Ultimate coming back. Real life server mode. Keď niekto povie, že autoškola je pre mňa horor ako FNAF, znie to síce ako dobrý internetový roast, ale v realite je to len pohľad človeka, ktorý vidí všetko ako hru. Ja to ale berem inak, pretože toto nie je Minecraft server ani Roblox Poope lobby. Yeah, kde sa dá resetnúť po chybe alebo zapnúť cheat menu. V tomto reálnom serveri sa každý učí vlastným tempom a nie každý level ide na prvý pokus. Niekedy je to grind, niekedy fail, ale pointa je stále rovnaká, posúvať sa ďalej, nestať na mieste a len komentovať ostatných hráčov. Keď to niekto prirovná k hororu, pre mňa to nie je strašidelná hra, ale skôr tréningový mód, kde sa testuje ako človek zvláda tlak. Rozdiel medzi hrou a realitou je v tom, že v hre máš respawn, ale tu sa učíš z každého pokusu a HP v hrách je jedna vec, tam sa dá flexiť skillom alebo gerom, ale real life nie je o tom, má lepšie itemy. Ty sa ukazuje, kto vie pokračovať, aj keď to nejde hneď perfektne. Takže zatiaľ, čo niekto vidí horor,